A to to mal asi taký, ty nevieš hovoriť? Ty nevieš hovoriť. Nejdeš hovoriť. Čo? Vypni ho. Ty mŕtvý. Vieš hovoriť? Vieš hovoriť. Ty si mŕtvý. Vieš to si dať. To sme my, preberám to. My sme takí... Ola to je? Iná skupina. My sme takí rasisti. Poberám to peniaze. Toto sú si nás oslobodili. My sme detví. Ďakujeme za pomoc teda. Retardovaných tam tu zabíjajú do piči. Čistá Amerika. Ale to není rob. Koľko peňazí máte? Ak to máte $30, tak polka prežije. Môžete sa vykúpiť. Môžete sa vykúpiť. Nemáme, hej? Nemáme. Veľký paťor. Áno? Čo s tým? No, môžeš nebuť. Mám. Ja. Čakali na toto.